1. apríl je už tradične dňom smiechu a radosti. I vtipov a milých hlúpostí je dňom, kedy sa ľudia vzájomne doberajú. Ako to bolo kedysi? Bolo toho viac a vrúcnejšie, alebo aj táto generácia si dokáže zo seba vzájomne, tak povediac, vystreliť? Na 1. apríl v normálnych časoch, nie tých covidových samozrejme, spomínam s našou šéfredaktorkou Silvinkou Vnenkovou a kolegom, moderátorom, redaktorom, neviem čo všetko si tým Miškom Domonkošom. Vítajte. Ahoj, ďakujem za pozvanie, Renátka. A hneď prvá otázka na teba, Silvi. Aký bol 1. apríl v 90. rokoch? Ty to vieš porovnať. Ako určite bol ďaleko uvoľnenejší a ďaleko veselší, aspoň ja to tak vnímam za tie roky, ktoré od tých 90. rokov uplynuli vlastne. Nejak sa ľudia vedeli viac odviazať a nemali problém, proste neurážali sa, keď si z nich niekto urobil srandu. A pamätám si, všetci sme sa tešili na 1. apríl, ako koho dobehneme a tak, najväčšia tá škodoradosť, samozrejme. Normálne ste pripravovali fóriky, ty si vtedy pracovala ako novinárka? Ja som pracovala vtedy vo Večerníku a veľmi sme si to vždycky užívali, pretože sme každý rok na 1. apríla robili vždy jednu stranu, takú akoby 1. aprílovú. A sme sa tešili my, kým sme to urobili, tú stranu, samozrejme. Čo bolo súčasťou tej strany, alebo aká to bola strana? Ono sa to tvárilo, že sú to normálne správy, čo ja viem. Že od zajtra bude zadarmo, neviem, niečo, mandarinky, alebo budú voľne dostupné, alebo proste, že sa tie správy tvárili ako normálne, ale pritom muselo byť zjavné, že to je fór, pretože samozrejme by nás ľudia mohli zažalovať, že sme nejaké ako nepravdivé informácie pustili do obehu. Zaujímavé, nikdy sa to nestalo, že ľudia, aj keď to možno zobrali vážnejšie, sa do toho obchodu pozrieť, že či naozaj sú tam tie mandarinky zadarmo a zistili, že 1. apríl, nikto nás nikdy nezažaloval, že sme uviedli nejaké zavádzajúce informácie, že to každý, aj tí čitatelia proste pochopili, že je to fór. Že je to fór, že to bol 1. apríl. Miško, teba som sa volala, lebo ty si taký fórista. Ja som si pozerala na internete, že ty si už minulý rok napálil svojho kolegu, ale máš tú tendenciu. Ja som si hovorila, že dúfam, že tento mi tu niečo nevyvedie. Skoro som vyviedol, keď už som neprišiel na rozhovor a zablokovali ma smetiari. Touto cestou všetkých pozdravujem, ďakujem za ich čestne vykonanú prácu, sledoval som ju 12 minút. A ja som si vravala, nie je toto for, ten Mišo príde do vysielania potom, akože zablokovali ma smetiari, ale nie je to pravda. Kde ty hľadaš tie forky? Minulý rok to bol taký mladý herec s oteckou, Oliver Oswald. Áno, Oliver Oswald a ešte aj Francien Bauer, ktorého som mal aj v štúdiu, nie tu v televízii, ale v dabingovom štúdiu, kde som zahral asi klasický for, čo diváci televízie Bratislava poznajú. Keď sa pretiahne vlastne kavová lyžička cez úško šálky. A naozaj som spravil tú etudku, že som varil vodu, zalival som ju. On to celé navnímal tak podvedome, ako ťukal cez pauzu do telefónu. Ale ja som sa podkol a išiel som vlastne s tou šálkou na ňo. Niečo podobné som skúšal aj na teba, takisto si dostala celkom veľké šokové terapie. Áno. A ono to funguje, je to najjednoduchší for, ale keďže ho druhá kolegyňa točila, o toto bolo zaujímavejšie, že v spomalenom zábere som videl tú jeho mimiku tváre, ktorá nevedela, čo zrazu má robiť. Ale neviem, či tí kolegovia herci, keďže od 12 rokov som vlastne v tej hereckej komunite, tam si robili srandičky, vyhovárali sa veľakrát na trolejbus mal prepadnuté dno, preto meškali do štúdia, alebo bolo nasnežené na kolíbe a tuto vlastne je zaplavené. Hlúposti, naozaj hlúposti. No dobré, a keď si bol to dieťa a teda to boli iné roky, ako teraz máš pocit, že to bolo zábavnejšie a že ten 1. apríl sa viacej prežíval? To neviem, pretože ja som bol veľmi slušné dieťa a veľmi, áno, toto sa aj Silvia teraz mykla, naozaj som bol slušné, zakriknuté dieťa až na časti, kedy my ako deti sme chodili do dabingov a tam vtedy vlastne hlavne v STVčke boli služobné telefóny, my sme tam mali telefóny zoznam, to ešte fungovalo a my sme tam robili toľko veľa fórikov, ktoré
ja neviem, menili sme hlasy, modulovali sme, skúšali sme, dobrý deň, tu je policajná alebo požiarná zbrojnica, kontrolujeme a hasiace veci, skúste si ten hydrant pustiť. Iba sme počuli výkriky, ako tam tí ľudia vlastne púšťali naozaj v tých panelových domoch tie hydranty. Naopak sme hľadali smiešné priezviská, kde sme naozaj sa nejakým spôsobom s nimi rozprávali o inej téme. Takže tam to nejako začalo a postupne to tak pokračuje ďalej. A hlavne život je vždy zabavný, keď si človek vie príjemnou formou samozrejme vystreliť. Ako občas je tá hranica, kedy som už napálil moju mamu, keď som sa vydával za sociálneho pracovníka, vedel som, že ona si odbehla do obchodu a mala vlastne penku. A ja som z vedľajšej izby, už som mal telefón mobilný, tak som jej volal so zmeneným hlasom, že dobrý deň, pani Domonkošová, boli sme u vás na kontrole, neboli ste doma, takže vám všetko preplácame, respektíve nepreplácame, budete mať pokutu, musíte sa dostaviť tam a tam. Ona hapkala, ja som bola iba. Teraz nevedela, čo nechcela povedať v obchode. Keď som jej potom povedal, že kto som, čo som, tak sa so mnou dva dni nerozprávala, ani raňajky mi neurobila. Takže. Existuje niečo ako tradičný prvoaprílový fór podľa vás? No, my sme mali v novinách a fakt sme to opakovali každý rok a vždy nejaký kolega na to naletel, hoci bol na to nejak nachystaný. Úplne, že sme nechali odkaz alebo povedali sme kolegovi, ktorý prišiel práve buď do práce alebo bol niekde na vecku, alebo to je jedno, že prosím ťa, máš zavolať pánovi Medveďovi, samozrejme sme nechali telefónne číslo na zoologickú záhradu a bezostyšne každý rok to bolo prekvapivé, že vždy sa ten kolega alebo kolegyňa fakt volalo na to číslo a vôbec žiadne, ani im to neťuklo, že keď niekto povedal, že tu je zoologická záhrada, že prosím vás, môžem hovoriť s pánom Medveďom, normálne automaticky vybuchy rehotu a vždy, každý rok sme dokázali na tento fór konkrétny ako nachytať niekoho s kolegou. V čom podľa vás je 1. apríl v tomto období iný, ako boli po minulé roky? Lebo ja mám pocit, minimálne v tom je určite iný, že nezaregistrovala som v printových médiách, že by mali, ja neviem, noviny prvú stranu venovanú 1. aprílu. Neviem, či to ešte funguje. Ja si to teda tiež neevidujem a je pravda, že neviem si predstaviť celkom to rozmýšľanie alebo zmýšľanie súčasných šéfov v printových médiách. Ale čo si ja myslím, že môže byť to, že sme strašne vážni. Že sa nám nejaká taká tá ľahkosť a proste vôbec, že im to podľa mňa ani nenapadne, že a bude 1. apríl a urobme nejaký for. To je podľa mňa jeden dôvod. A druhý dôvod, čo si ja myslím, je, že naozaj reálne dneska hrozí, že by niekto tie noviny zažaloval za to, že niečo zavádzajú, alebo sa niekoho dotkli, alebo proste to, čo v minulosti proste nebývalo, že aj tí čitatelia mali zmysel pre humor a ako som už hovorila, prehliadli kopec veci, tak obávam sa, že dnes by to už ani nebolo možné. Že berieme tak život vážne, že v konečnom dôsledku aj nejaký fór by sa vzal vážne a zažalovali by sa aj redaktor. Ľudia sa oveľa viac boja pravdepodobne však. Ale zase na druhej strane ľudia prestávajú čítať printové médiá. No. A všetko sa prenieslo na nejaký online. A takisto zase vznikli množstvo ďalších nejakých sociálnych od Facebookov, Instagramov, TikTokov a ďalších nejakých aplikácií, kde ľudia si robia fóriky. Nie každý vychádza 100%, ale kto chce, tak sa zasmeje. A tam je podľa mňa strašne veľký priestor. Som zvedavý, ako to bude na 1. apríla. Ja mám tiež niečo prichystané. Nech si ľudia pozrú. Prezdielam to aj cez televíziu Bratislava. Ale podarilo sa mi nachytať jednu kolegyňu pred tým, ako vyjde zo záchodu. A šoková terapia toho, že som si dal mikinu kuklu, nevedela a vlastne čupel som. Zavrela dvere a išla na ďalšiu potrebu. Neviem, či veľkú, malú, ale tak to už nechám zaznať. Takže asi, keď človek nečaká, naozaj som zareval, kameru som si dal na druhú stranu, čiže bolo to veľmi autentické, nebolo to dohodnuté. V tom sú tie foriky dobré, keď človek nevie. Takisto nachytávam svojich kolegov. Veľakrát, ja neviem, Roman Pomajbo minulý 2 roky dozadu som mu volal so zmeneným hlasom, že som chcel od neho, aby bol ručne vodičom. Pomajbino. Ako bolo Pendolino, tak by bol Pomajbino. A on začal o tom rozmýšľať s tým, že keď som prešiel na otázku honoráru, tak som povedal, že rok by mal zadarmo aj so svojou rodinou celý jeden vozeň alebo kúpečko. A vtedy mu to došlo, že je 1. apríl. A potom už mi volal aj späť, najprv nemal čas. Čiže keď je to autentické a človek vie ako na niektorých ľudí, ale veľakrát tí ľudia nereagujú možno 1. aprílovo, sú nahnevaní a po 5 minútach ich to prejde. A čo inak?
Teraz si nás nachytala. Teraz si nás nachytala. Teraz som zarychala, pretože táto otázka, ja neviem, či vy to poznáte, ale Mareka Ebena sa raz opýtal nejaká moderátorka, že a čo inak s tým, že vlastne sa vyplašila, že je to úplne nemiestná a scestná otázka od moderátora, akože už nevieš, čo ďalej. A ten Marek Eben na to povedal, že náhodou to je skvelá otázka, pretože vlastne ty necháš priestor tomu respondentovi, aby povedal to, čo by inak, keď ty sa ho pýtaš a vlastne pripravuješ si nejakú nejaký koncept, hej, že by si sa ho nikdy v živote neopýtala, ale som videla vaše oči vytrešené, že... ale presne, ako hovoríš, no, reči, že som tiež už rozmýšľala nad tým, čo ja pridám v rámci tých spomienok a teraz, že a čo inak, a teraz ja, že... No prešartovať to svoje. Tak to teda, svoje. A čo inak? Ako žijete? Žijeme koronovo, pokoronovo. Ja už mám ďalší fórik, ktorý chcem zrealizovať. Možno aj so štabom Televízie Bratislava. A aby sme sa dotiahli k celebritám, ktoré spoznávajú svet aj v tomto období a sú veľakrát prepierané na internete. Možno s vtipným spôsobom. A inak sa mám fajn. Až na tých smetiarov. No, ja sa priznám, že tento rozhovor ma inšpiroval v tom, že priznám sa aj sama za seba, že už dávno som si z nikoho nevystrelila na 1. apríla, ale ani teda nikto zo mňa, takže porozmýšľam, že čo ešte stihnem, koho nachytať nejakým spôsobom, ale ja si myslím, že tiež sa mám fajn, teším sa, že fungujeme, že proste sa nám darí, že sme zdraví všetci. A že je jar. A že, už je konečne teplo a že je to také, a že nám bude veselšie možno. No, milí diváci, toto mala byť vlastne taká optimistická upútavka alebo navnímanie toho, čo všetko sa dá na 1. apríla urobiť, takže nenechajte sa vy napáliť, ale napálte niekoho zo svojich blízkych a hlavne asi by sme sa nemali brať vážne a brať život s väčšou ľahkosťou. Takže a ďakujeme za pozornosť a ešte pekný zvyšok dňa. A ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujeme aj my a krásneho 1. apríla všetkým. Áno, pripájam sa k Miškovi.